Ty nevidíš na to. Počkej. Zaostri. Pokedecka. Facebook. Hrušovské prehlásenie. Ako víťaz, ja. No, dobre. Nedotknutelný a do histórie svojimi iniciálmi vyritý. Ja, Furt. Mi náleží čítať tieto riadky. Ježiš, daj to, ja to prečítam. Nie. A preto tu na tomto mieste, o ktorom kolujú legendy a kde sa rok čo rok preleje vyše 300 litrov vína. Boha, toto je vonom Angelika napísané. Slávnostne sľubujem. Počkaj, neprečítaj mu. Slávnostne sľubujem, že všetci prítomní a neprítomní si stiahneme až na dno svojich síl. Na zdravie. A budeme piť, čo nám hrdlo ráči. To by sme sa aj neodišli. A naša biedna košela, biedna fľaša, duša ti povolí až potom, keď si môžeme padnúť tu na túto zaslúbenú hrudu. Kde ľudia pod nad Karchou Turkou padli a zanechali krvavú stopu. To bol Turek, to bol partizán. Takí partizáni pála, to sme čo si čítal? Ja to opravu na zdravie. Počkaj, čo ideš na prijaty, dojdem s kokosnú. Čítaj, neprerušujte ho. A preto ich ako ďalší víťaz. Dobre. Slávnostne vstúpim na piedestal hrušovskej histórie, akože ja. Piedestal. Tak, Monostav. a keď podvádzať a podvádzať sa budem, nech ma zavalí hrušovský kameň. Počkaj, 3 riadky sú to, ale on čítal 85. Koniec. Ja by som len tak... Dočkaj, ja... Ty už si dočítal. Priatelia, do skorého vytriezvenia. To bude na údoha. Ja by som len toľko sprepovedal. Bude by sme sa tu stretovali ešte ďalších 53. Takéto životosprávo, tak ešte 2 roky tomu dávali. Prosím prezidenta, aby teda otvoril to a dal čestné a príhovor. Aký príhovor? Vypni to najprv. Dávaj. To má toľko, že nám viac a viac. Rovnako myslím. Po niektorí odpadnú chvíľu. A dúfam, že to aj na budúci rok takto šťastne stretneme, že bude stihnúť troška. Na zdravie. No, bol to takto zo slovom, čo čakal. Kde iný končí a my začíname. Ja by som povedal, že začíname. Jožo, ty sa My prepíšeme históriu. Počúvaj, to.